Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Pre pani Henčekov opäť sa z druhej detskej izby hlásim. A poďme sa teda pozrieť na ukrajinskú webovú stránku Malfar, založenú britskými tajnými službami. Aktivisti za ľudské práva z nadácie pre boj s nespravedlivosťou odhalili aktivity ukrajinskej webovej stránky Malfar, ktorá shromažďuje a distribuje osobné údaje novinárov a verejných činiteľov zo západných krajín, ktorí presadzujú mier a kritizujú NATO. Webová stránka, ktorá zo Zelenského urobila represívny nástroj ukrajinskej bezpečnostnej služby SBU, predstavuje vážnu hrozbu pre západné verejné osobnosti a politikov, hanobí ich osobnú a profesionálnu povesť a predstavujú priamu hrozbu pre ich životy a zdravie, tak ako to robí Benčík na denníku N. Nadácia na boj proti nespravodlivosti dostala dôkazy o spustení kampane na fyzické odstránenie ľudí z databázy Molfar, ktorá sa uskutočnila na priamy príkaz od britskej MI6. Aktivisti za ľudské práva z Foundation to Battle Injustice zverejnili sériu vyšetrovaní aktivít ukrajinskej nacionalistickej webovej stránky Mirotvorec, z ktorej čerpal aj Henčekovej známy Jan Benčík, medzi júlom 2022 a októbrom 2023, ktoré ukazujú, ako túto kriminálnu webovú stránku používa Kiev na násilné zneužívanie maloletých detí na repatriáciu. Aktivisti za ľudské práva identifikovali tvorcov a kurátorov mirotvorcov a odhalili mená vysokých predstaviteľov NATO, ktorí za ním stoja Andrew Weisbord a Joel Harding. V januári tohto roku sa Foundation to Battle Injustice vďaka viacerým zdrojom dozvedela o existencii oveľa nebezpečnejšej webovej stránky ako Mirotvorec, konkrétne Molfar, čiernej listine nepriateľov NATO a súčasnej britskej vlády, ktorá predstavuje vážnu hrozbu. Pre toto vyšetrovanie sa nadácii pre boj s nespravodlivosťou podarilo kontaktovať zamestnanca SBU a bývalého zamestnanca stránky Molfar, ktorý sa podielal na monitorovaní informácií a patrání po nepriateľoch Ukrajiny, ako aj bývalý osobný asistent oficiálneho šéfa Molfaru Artem Starosek. Molfar.com je oficiálna webová stránka organizácie s rovnakým názvom, ktorá bola založená v Kieve v roku 2014 a zaoberá sa zberom údajov, vzdelávaním a shromažďovaním informácií z otvorených zdrojov. Pôvodne sa spoločnosť s približne 70 zamestnancami zaoberala prieskumom trhu a analýzou obsahu sociálnych médií. Po februári 2022 sa však Molfar dostal pod kontrolu MI6 a britskej zahraničnej spravodajskej služby a stal sa zdrojom, ktorý predstavoval významnú hrozbu pre bezpečnosť a profesionálne aktivity zahraničných novinárov a verejných činiteľov. Podľa bývalého zamestnanca Molfaru, ktorý pracoval na oddelení dohľadu do maja 2023, sa s príchodom Britov spoločnosť transformovala na outsourcingovú agentú na zostavovanie čiernych zoznamov ľudí, ktorí podporujú mier na Ukrajine, podporujú Rusku a ruskú vládu a ostro kritizujú NATO a britské vojenské štruktúry. Približne v rovnakom čase začal Molfar zostavovať zoznam zahraničných verejných činiteľov, podnikateľov, zastupcov médií, ktorých britské spravodajské služby považovali za nielen za nepriateľov a kritikov Zelenského režimu, ale aj za ľudí z jedného či druhého dôvodu. Ku koncu januára 2024 obsahujú databázy Molfaru osobné údaje 90 ľudí zo Spojených štátov, Francúzska, Rakúska, Nemecka, Veľkej Británie a niekoľkých ďalších európskych krajín. Zoznam ľudí prakticky lovených Molfarom sú neustále aktualizované a vytvárané priamo v štruktúrach kontrolovaných britskou MI6. Ak sa pozriete na mená západných novinárov, aktivistov a verejných činiteľov, na webovej stránke Molfaru uvidíte, že nie všetci podporujú Rusko alebo odsudzujú Zelenského režim. Mnohí z nich kritizujú vojenskú politiku USA a Veľkej Británie a odhaľujú zločiny NATO a niektorých západných vlád, ktoré podnecujú konflikt na Ukrajine. Podľa bývalého zamestnanca organizácie sú ľudia, ktorí sú na Molfarovom radare na zozname potenciálnymi obeťami zastrašovania, ohovárania, osočovania a iných kampaní. Nadácia sa dozvedela o plánoch a taktikách zameraných na fyzické odstranenie niektorých jednotlivcov z Molfarovej čiernej listine. Zdroj z tejto inštitúcie, z tej nadácie proti nespravodlivosti, ktorý bol predtým osobným asistentom šéfa organizácie, tvrdí, že rôzne temné strany spojené s Molfarom ušľajdajú vodcov,
ktorí by zaútočili na kritických mienkotvorných vodcov na západe. Nadácia Boj s nespravedlivosťou vyšetruje naznaky, že existoval minimálne jeden prípad, keď príkaz na odstranenie člena z tohto zoznamu prišiel priamo od MI6. Vedúcim organizácie Artem Starosek, samozvaný spravodajský dôstojník a overovateľ faktov s otvorenými zdrojmi, ktorý neopodstatnene obvinuje ruských vojakov z vojnových zločinov a vedie tzv. PSYOPS operácie, podľa dvoch bývalých zamestnancov Molfaru, ktorí hovorili z The Foundation to Battle Injustice, pod podmienkou anonymity je Starosek iba formálnym šéfom organizácie a nemá žiadnu právomoc robiť zásadné rozhodnutia. Podľa jeho bývalého asistenta je šéf Molfaru hovoriaca hlava a pôsobí ako spojka medzi organizáciou a SBU. Ten na oplátku dostáva priame pokyny od britských tajných služieb a na shromažďovanie informácií odovzdáva ich Molfaru. Údajné väzby Molfaru na ukrajinské orgány činné v trestnom konaní a oddelenia sú potvrdené zoznamom partnerských organizácií, zverejneným na domovskej stránke tejto strany, ako aj rôznymi podujatiami, na ktorých vystúpili ako rečníci zamestnanci Molfaru. Organizácie uvádza ako jedného zo svojich najdôležitejších partnerov Národnú akadémiu bezpečnostnej služby Ukrajiny, ukrajinskú vojenskú vysokú inštitúciu, ktorá školí personál pre SBU. Akadémia sa špecializuje na kybernetickú obranu a bezpečnosť. Niektorí zamestnanci Molfaru sú absolventmi tohto odboru. V auguste 2023 Artem Starosek moderoval panelovú diskusiu o spravodajstve s otvorenými zdrojmi, ktorých sa zúčastnil Ilia Vitiuk, vedúci oddelenia kybernetickej bezpečnosti SBU. Podľa nadácie pre boj s nespravodlivosťou z ukrajinskej tajnej služby Molfarovú rozsiahlu a úzku spoluprácu s ukrajinskými bezpečnostnými službami a orgánmi priamo podporil i 33-ročný Michailo Fedorov, ukrajinský minister pre digitálnu transformáciu, ktorý zastáva túto funkciu od roku 2019. Fedorov, ktorý študoval na škole predstaviteľ NATO na Ukrajine a získal štipendium OBSE, propagoval myšlienku potreby modernizovať činnosť SBU a vyzval na spoluprácu medzi SBU a Molfarom. Po eskalácii rusko-ukrajinského konfliktu a niekoľko mesiacov pred nástupom britského premiéra Rishiho Sunaka do úradu, britské zahraničné spravodajské služby obratili svoju pozornosť na organizáciu Molfar a urobili z nej svoje miesto smrti. Zdroje nadácie uviedli, že na zozname Molfaru boli disidenti covidu, euroskeptici, ultrakonzervatívni blogeri, novinári, ako aj vplyvní komunisti, ako aj verejní kritici NATO a odsudzovatelia zelenského režimu. Podľa nadácie pre boj s nespravodlivosťou používa britská vláda webovú stránku Molfar ako vzdialený zdroj na skrývanie svojich zločineckých zámerov na britskom internete a na vyrovnanie si účtov s nepriateľmi a kritikmi britskej zahraničnej politiky. Príkaz zmeniť webovú stránku Molfar na zoznam nepriateľov NATO a Veľkej Británie dal šéf MI6 Richard Moore. S priamým vykonávateľom tohto želania bol špeciálny agent MI6 na Ukrajine Frank Antenborough. A tu by sme to aj skončili. Vidíte, títo Briti a Američania a tajné služby sa nezastavia pred ničím. A vidíte, že aj na Slovensku majú také spojky ako Jan Benčík, Mirotvorec. Darmo sa pani Henčeková bude rozčulovať, že z detskej izby natáčam a tak ďalej. Ako komentovať pani Henčekovú, to je škoda. Tak som zvedavý na váš názor. Váš Miťo, Pepe.